prosia, aby ste mali rovnaký mer. Pán Kôrka tu evidentne telefonoval, vy ste ho evidentne videl. Ľudí tu vyhadzujete za nakreslené grafy a toto vám nevadí? Ďakujem. Vy máte pocit, že som váš podriadený? Nie som váš podriadený. Riadím to a upozornil som pána Kôrku pohľadom. Áno, kľud. Ja dodržiavam rokovací poriadok, ja som pána Kôrku upozornil, ja som mu to kývol a nechcel som prerušiť vášho poslanca. A vy ma nepoučujte, dobre? Trošku som tu dlhšie ako vy, tak ma nepoučujte. Nie, ani vám tuto ako nejaká rozdrapená, neviem, aká sa tu správať. Poslanec Dušenka, nech sa páči, dobre? Tak sa správajte na svojom klube a nie voči mne. Som predsedajúci a nie váš podriadený. A nehačte po mne šanóny, dobre? Nie, že po mne hodíte dačo, ste s tým známa. Pán poslanec Dušenka, pripraví sa poslanec Matovič.